Debovi sa prvému mieša. Ale jedno pravidlo. No. Keď mi dáš Morbidusa, tak to zažalujem za prefetovanie. Dobre, ale choď von, iba aj von a nekúkaj sa. Prefetovanie, čistého kokota. A nie, on nechce Morbidusa. Nedáme mu moc. No povedal, že až nemusí o tom vedieť. Čo oči nevidia, to srdce nebolí. Pogodka celá. Hej chlapci, ja by som potom dneska fakt potreboval, že na ústym, dobre? Že na ústym, nie moc, lebo ja nepotrebujem byť dobre prepíšť. A ja čo? Tyštúšku nie, tyštúšku. Trištvrťku? A čo, ja ich nemám, bo môj... To je taká. A sa tohto nie je Paťo, málo. ja ich nemám asi, ale môj otec mal, takže pohode. Z tohto nie je málo. Málo, koľko je málo? Štvrťku? Štvrťku? No, To je štvrťka, čo? Nie. To nedá, že to je z kafe. Tak. Ja mu tam proteínovú onu. No tak, dobre. Chlapec kape. Môžeme ho zavolať? Zamýšľaj mu to. Čím? Cickou? Áno. Prstom, ne? Chlapci, kokot. Zachránil. Dobre. A nech uhádne, čo tam je. Čo? A nech uhádne, čo tam je. Potom, teraz môžete zamiešať, ale... A mám malinký pohárik, tam sa mu toho veľa nevejde. Bude to viacej koncentrované. On má dieru v srdci? No, takú. Či nebeš ako tak polku? Dobre to má. Jedna diera, žiadna diera. Čo? Čo to je? Dobre, Fatali. Čiepe. Kámo, prežiješ. Kámo. Dobre, že nechce moc? Napij na srdce. Vieš, nalej mu vodu do toho. Tomu naplujú. Dobre, nechce moc. Tak to dáme tak. Dobre. Marcej sa mu tam nezmestí. No. Ne, to sa rozpustí. A ešte mu tak naplúja na štú. To sa rozpustí, kámo. Komu nasere tam. Natáčaš. A pretože zabudol som zaplúť natáčanie. Mu to poviem. Čo? Zo Sterisku? No, miešam to z Rusku. Dobre, nech sa verá, to má 400. Počkaj, máte aj ten grafit? To má len 400, že to je nič. Nech sa kofeín veľa. Nejde o ten kofeín, ale... No trpíka, tam toľko dám, kámoško, že to nezlo. Tak, viac. Môže byť. Tak. Ešte trošku tohto. Ale fakt, že tohto len trošku. Ja tu mám arytmiu, či čo to mám? Či to hovorím? Iba nábeh. Iba nábeh? Tak iba nábeh, hej? Nie. Zjesnú hovado. No, Nie, však mám rád. Nie, moc. Ja som moc necítiť. Tak. ja som vedel, že sa tu ustane. Prepáč, Paťo. Tak mám tu takú špeciálnu vec, sa to volá, že Avan. Tu vec. No počkaj. Trošku, jedna, dve kvapky a navanú možno. Čo som tam dal? Jedna, dve kvapky a navanú. Neviem, čo to je, takže si šéf. A možno mi tam dám ešte textiarko. Môžete zavolať to. Počkaj, ochutnám. Koľko to nie je? Si to zabijem. Dobre, šačka, môže, nie? Nezavolať toho cigana? No, nie, však ja ho zavolám. Ja ho zavolám, idem ja, kámoško. Dano, má nejaký problém v srdci? Má astmu, to je tak všetko. Dobre, píči, co je vlastne. Ja mám ešte ľudí. Kámo, to... Však to je nejaký lek tvrdý. Ja som sa toho nechytil, takže... Dobre, takže Danko miešal, dobre. Si to pomôžem. Nepomáhaš. Ja si pomážem sám. Danko miešal, áno? Kokotko. Jebnutý raz za pol roka ho vidím a chce sa ma zbaviť. Čo si myslíš? Píči sa. Dobre, však ja sa ho teraz zbavím. Možno niečo so srdcom, ja tu mám. Budem smrť? Áno. Né. Chudák jedlo nemá pre tréningovku, toto mu stačí. Ja sa tak na ním zľutujem a mi tam dal 2 gramy kofeínu, o čo? Chcem ho skúsiť zajebal. Že? Dobre, chod Matiasko, ty zavolaj Danka. To čo bolo? Pač to zajebe. Tak mu vyliečíme, nebudem.
Ale Matej je malý chlapec, kámo, jemu to hneď zapne. Koľko váži? Vraj 60. Kokočak toho odjede 100. Polka. Polka, no. Sleduje celú. Nech sa jej užije. Ja som takto minulé, kedy to bolo? Minulý týždeň skoro zabil kamoška. Zabil? No? Nie, no dobre, teraz som moc silný slovo, hej. Ale ona, jej bolo tak zle, kámo, grcela. Ty kokot. No. No však. No. No. Dneska spíme o Matesa. Dneska spíme. Dneska do útorka.なんだこの音、こいつ気配が変わった。霹靂一閃。Moment. No, jak myć. Jak myć. Slabšia, ty kokot, jasné. Ale je slabšia. Tak ale iba pre neho. Poď. Slabšie, jasné. Ale je Ako bola silnejšia, áno. bola. Moment. Moment. Ešte. Nie si slabá močka. Ešte. Ešte. Ne, sám. Ešte jednu dáme. Ešte jednu. Jednu ešte. Ešte jeden. Moment. Hop. Pocity a dojmy. Kokot. Ešte dojmy. Áno. Kámo. Neviem pravať. Po výške. Je to optimálne. Za koplu? Dobre. Kámo, to bol... Mentálne prípravy na kilo. Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream may come into. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you in another me. Can you meet me on my level? Oh baby, is your rain over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over? Takže guys, už sa prezliekame, hej. No, a momentálne dneska sme zistili, kto má s kým, aké úmysly. Lebo nechávať si miešať na blind, alebo na blur, je celkom hardcore, hej. Takže
No, hej, ja som im neveril. Uvidíme v záberoch, čo mi dali. Pokiaľ sa vám video ľúbil, like, odber zvoneček. Naše sociálne siete máte dole v popisku videa. A vidíme sa zase. Čau!